Ako sme na tom s číslami? Zlé je vaše veličenstvo. Tento mesiac nás opustilo 500 ľudí. Lebo ty si není Jovinečko, vieš? Zahraj mi nejakú scénku, pomeď. Jaj, dneska si trošku odýchnem. Igor, obed! Ale veď už idem. Čo vyváraš? Budú jesť, čo je a hotovo. Furt len polievky, praženice, lečo. Na všetko som tejto domácnosti sama. Nikto mi nepomôže. Mama, ja by som chcel byť youtuber. Ty čo chceš byť? Keď sa nebudeš dobre učiť, budeš youtuber. Mama, ja idem po obede k Michalovi. Zas budú jeho rodičia hovoriť, že serem vajcovku. No ďakujem ti pekne. Do grka a prdí zdravie si tvrdí. Ja si dám kebab. Tak si daj kebab, mne to je jedno. Celé mi to prihorelo. Kašľam sa na takúto domácnosť, že som sa vôbec vydávala. Máte, žerte. Môj život je krátky na nudu, tak šľahaj odber môjmu kanálu, nech môžeme ešte zažiť kopec randy.